Dobrý deň. Toto tu nie sú Benátky, to je Dunaj. Áno, už som doma. Američania hovoria the end, koniec. Taliani povedia finito. Poliaci hovoria dve žurky v noše i skončí loše. A my povieme koniec dobrý, všetko dobré. Áno, po 88 dňoch som konečne doma. S nostalgiou spomínam, ako bolo pekne na Havaji, pretože prídem domov a tu je skoro 0 stupňov. Z Havaja som letel cez Seoul do Hongkongu. Preto, lebo som počul, že Hongkong je najbezpečnejšie miesto na svete. A ja mám bezpečnosť rád. Na medzipristaní v Soule ale tam ma šokovali, pretože tam bol úplne iný dátum, než mi ukazoval môj mobil. A vtedy som si uvedomil, že dátum sa nemení na 0. Greenwickom poludníku, ale v strede Pacifiku. Preto Japonsko má v zástave slnko, lebo tam začína vlastne deň. V Hongkongu bolo výborné jedlo, príjemní ľudia, ale nedalo mi, aby som sa nepozrel kúsok hodinu cesty loďou do Makaa, lebo v Makau je predsa najväčšie kasíno na svete. Hongkong mal ešte jednu výhodu, že oproti Amerike je povolené hrať hazardné hry aj cez internet. To v Amerike nebolo možné. Čiže v Hongkongu som to rozbalil, som sa napojil na 888.com a hral som. Hral som celkom úspešne. Zaujímavé je, že v Hongkongu bola stále zima. Mňa zima sprevádzala stále. Aj na Floride nebolo tak teplo. Na Havaji tam snáď 2 dní sa dalo ako tak kúpať. Furt to nebolo ono. Ja už som bol taký premrznutý, že som si povedal, letím rovno do Thajska, tam musí byť teplo. A bolo. Druhý dôvod, prečo som letel do Thajska, bolo, že tam mám priateľa, Imiho a Martu, ktorí ma hostili tak dobre, že som sa rozhodol, že tam budem nie týždeň, ale rovno 2. No a z Thajska, alebo Thajska, ako chcete, kde je výborná strava, kde sú krásne ženy, kde sú thajské masáže, hoci ja som masíroval stále ruletu. Darilo sa mi, vyhrával som. Už som si myslel, že stavku asi mám vyhratú, pretože každý deň som vyhral cca 200-300 eur. Bolo to tak dobre, že si hovorím, teraz už len dobrá koncovka. Preskočil som celú Áziu, popod Himalaje som preletel do Európy a zakotvil som v Taliansku. Tam som si rozložil stan na Lago di Garda. Je to pravda, že tam mám priateľku Alex, ktorá sa o mňa starala, kúpila mi aj toto sako. A z Lago di Garda som urobil výpad do Cannes, kde sa pripravoval filmový festival, a z Cannes naskok do Monte Carlo. Monte Carlo bolo jedno z kandidátov na najkrajšie mesto na svete. Monte Carlo je tiež meka hazardu. Čo by to bol za výlet, keby som navštívil Makao a odmietol Monte Carlo? Z Monte Carla som sa pozrel do Benátok a v Benátkach sa mi natoľko zapáčilo, že som tam ostal 3 týždne. Niekto mi písal e-mail a pýtal sa, kde sú najkrajšie ženy na svete. Nož ja to viem celkom presne, v Košiciach. A ktoré je najkrajšie mesto na svete? Podľa mňa Benátky. A druhé najkrajšie je Praha. A tretie najkrajšie sú Košice. No, a kde je najlepšia strava? V Thajsku. To je všetko pekné, ale je tu podstatná otázka. Ako stojím, ako bilančne som na tom s peniazmi. No už poviem vám takto. Predvčerom som bol plus 1100 eur. Včera som hral a prehral som. Som minus 600 eur. Ale stále mám ešte jeden deň. Do zajtra. Alebo vyhrám stávku, alebo prehrám. Dovidenia zajtra.